Dnešná doba je naozaj rýchla. Naše počítače aj mobily sa neustále zrýchľujú, aby stíhali našim nárokom. Ešte stále sú však chvíle, keď sa ľudia radi zastavia a upokoja. Napríklad doma s rodinou pred televízorom. Keď však my oddychujeme, život ďalej plynie rovnakou rýchlosťou. Ak chceme televíziu naďalej sledovať voľne cez anténu, musíme sa prispôsobiť dobe a časť frekvencií uvoľniť vysokorýchlostnému internetu. Ale nebojte sa, o nič neprídete. Doba sa predsa mení neustále a televízia s ňou. Vstúpme teda spolu do ďalšej, novej éry. Zmena vysielacích frekvencií sa udeje po jednotlivých regiónoch Slovenska. Od júla 2019 do leta 2020 so zimnou prestávkou. Kedy preladiť vo vašej lokalite a ako na to, sa dozviete v detailnom návode na www.cezantenu.sk.